LPS, môj špeciálny LPS. Ahoj! Ja sa volám Betka. Mám veľa betiek, he. Volám sa Betka a chcela by som vám ukázať niečo podobné. No, ako malá LPS ľudská. Nehnevaj sa, keď ťa to bude štvať, prestanem také podobné ako ty točiť. Ale aspoň uvidíš moje špeciálne LPS. Takže, ako prvá je tu myška. Ahoj, som špeciálna. Až na to LPS, to je normálne, ale som pomalovaná. Pre moju majiteľku veľa znamenám. Teda aspoň si to myslím. Dobre, môžeš ísť. Ďalšia limitovaná je Purple. Ahojte, ja som Purple. Som fialová psačia dáma, o ktorej už tu bolo párkrát počuť. Au. No, tak fajn, čože? A ďalšia špeciálna, o ktorej už tu bolo počuť, je mačička Zlatka. Ahoj, to som ja, tá úbohá mačička. Kúkajte mi furt na tie uši, takže. Čau. Lebo sa mám normálne a neviem. Necítim sa byť zvláštna. Ahoj. Ďalší je tu Mickey. Ahoj, ahoj, Mike. Mikey som ja, nie Mickey. No tak, pardon. Ahoj, ja som Mikey. Som dobrý chlapec. A LPS, počkať, mám normálne. Nechápem, prečo som pomalovaný, ale mám ho normálne. Ďalšia je tu trošku, ale iba trošku super edícia a volá sa Flora. To som ja. Ahoj. Mám normálne LPS, ale som taká zvláštna myšička. Potom je tu ďalšia úplne iná pečpáčka, ktorá má dokonca niečo skoro živé na sebe. Vlasy. Ahoj, ja som Beata. Áno, Beata, ďalšia Betka. Mám ich totiž veľa. Inak v jednom filme to bola Sweetie Belle. No, v jednom. Dajte si Sweetie Belle's Adventure App 1 a tam vám vyjde o nej, aj keď od inej autorky, ale vyjde vám tam super video. Potom tu máme ešte jednu, poslednú, a volá sa Mašlička. Ahoj, volám sa Mašlička, viete prečo? Mám mašličku. A ja mám zase normálne uška. Áno, to je May. Teda nej. Pardon, ja si mýlim, lebo tu mám ešte May. No tak. Tak fajn, ja už pôjdem. Ahoj.